Deň sa chýli ku koncu a vy počúvate večierku. Váš denný sumár správ bez zbytočností. Je 16. august a meniny má Leonard. Ak chceš niekomu zlepšiť deň gratuláciou, ešte to stíhaš. Teraz už najhorúcejšie témy dnešného dňa. Skupina 16 ľudí sa po prechode cez potrubie ocitla priamo pod ukrajinskou palbou. Nedokážem vytvoriť zhrnutie, pretože obsah článku je prázdny, obsahuje iba všeobecnú vetu o cieli opravy, no chýbajú konkrétne informácie, ako miesto, rozsah či časový rámec. Rovnako chýba nadpis článku. Môžeš mi poslať úplný text článku? Európska únia čelí podľa odborníkov najťažšej energetickej zime od krízy z rokov 2021 a 2022. Keďže zásobníky plynu sú nezvyčajne prázdne a ceny energie môžu výrazne vzrásť. Ruský dron usmrtil počas zberu úrody na Ukrajine mladého muža a ďalšieho zranil. Ruská protivzdušná obrana podľa moskovského starostu zachytila stovky ukrajinských dronov mieriacich na Moskvu. Výbuch v budove si vyžiadal najmenej 10 vážne zranených osôb. Liptovský Mikuláš láka najviac turistov v celom regióne vďaka množstvu obľúbených atrakcií, ktoré sa tu nachádzajú. Ukrajina hlási, že celkový počet ruských vojakov, zabitých a zranených od začiatku vojny dosiahol 1 460 000. To je na dnes všetko. Počujeme sa zasa zajtra. Pekný večer.